Učím si to, poď akcia, dávaj. Hop. Monkey, eats banana. Ukáž mi tvoj outfit, ty lázon. 22. Ďalší deň, ďalší piko. Dneska si ideme na ďalší double cheese. You are my sunshine. My... neviem, sunshine. Scotch! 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 Okay, let's go. Bye! Keď sa nechce zabudiť, ja viem, čo ho zobudí. Leze, bože, leze, nájde dievku do nej vleze. Čo je to? Okay guys, I'm going to kill myself because I hate my life. Bing tuning. Môj mýtus funguje, zajebal som sa niekde, ale kovožrate v železe som zajebaný. Tu si chillujem na lehátku. Nohu mám zlomenú, vytočenú, keby ma dokúsali psi, ale pohoda, ujde to. Čaute. No dobre, natáčam ťa, poď. Akcia. Ty kokos, to je zaujímavé, strašne moc. Ty kokos. Sezam, otvor sa. Haha, vidíš to? Hello. Koľko percent máš, Juro? 152, ideme. V dnešnom videu uvidíte, ako Jura Kurúca a Mareka Cícera jebne obrovský kráter. Jaký facefuck mi dávaj. Deň ďalšie piko, ďalší deň ďalší piko. Čaute. Dávno cheeseburger a predám čikme. Čaute. No nič, ja letím. Sopiden. Co si myslíte o globálnom oteplovaní, keď zaokrúhlime 4 na 8? 22. A vypočítam to týmto letom. Ja som občan Vatikanu. Na televíziu, joj, Paloš Čerok, teda na súd. USA. Do zákupu. Bombardované. Kto to takto? Je akcia. Dám ťa na súd. Na súd. Žijem. One day left me broken. Čaute. Dneska to môžeme vidieť strašne. Počkaj. Natáčaš? Dneska to môžeme vidieť strašidelného drona, ktorý je... Povedz ahoj Kamil. Povedz ahoj Kamil. Si fešák. Zatancuj, poď, zatancuj. Ty kokos. Môžeme vidieť kokota akcií. Poď sa kúknu, čo je tu. Poď sem. To, čo máš ty v tvojej hlave. Nič. Ja zabradli. To je kokot. Tak to som nevidel. A pomoc, nezapojím, ja som posratý. Ukáže strejka na mňa. Myslíš, že mi vláčo urobí, keď sa k nemu priblížim? Házame do Klikimártu. Poďme za ním. Môžeme vidieť Apuho. A ideme nájsť haďáka. Delej! To je debil. Čakal som vás. Tak to som Slabko. nevidel. Pust ma. Nenechaj, ja som mladý. Zabij ho, už má 20. Hello guys, my name is Schrott and this is Jackass. Čo je? On ťa iba má rád. Jaký je zlatý. Fuck is this? Chipmunk. Čaute. Ja som len cigán, peňazí nemám. Mám. Oveľa čau. Geronimo! Kde si? Ty gec.
Los Nazaros, tu je Líškanos a Juros a ideme preskúmavať opustenú budovu do Kaštielos. Čo ti jebe? Cucák. Mennään into Skaleta. Prestan sa hrať, máme tu prácu. Juro, poď sem za mňou. Ty zase Gargamel vyjebaný, fuj ty kočku. Čo ti jebe a to si vyjebaný. To je pre deti. Daj to za Virgin. Ty si pekne jeblý. Mám nápad. To je pavučina! Poď. Wow, happy birthday to you. Na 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 na. A haló, je niekto doma? Išené plastiku štývy! Toč to, poď sem, kamoško, toto bude záber, tak smiňa. Točíš to? Ešte jeden. Ešte jeden. Čo ti jebe? Čo ti je? Opa! Čekaj, ty kokot. Tu je. Ďalšia bomba! Ahoj, pravičko. Ideme do opusteného skladu. Zješka. Ahojte, vítajte v opustenom skladisku znovu. Spawn červe. Dajte ja husinku jednu. Jaký šťastný. Au, moje vajca. A ti kokot vyjeba. Ištenem. Ajax. Bomba! Uteč. Palo! Teda Vito, teda Joey, pramení chlapče, ale Marek nebyl součástí našej dohody. Skáč! Či ti jebe? Co si myslíte o tomto? Počkej, troška výběru. Výplach takzvaný. Jo, jsem tady s mým chábrem, děláme na sobě stylu. Ajajaj! Aj, mamo. Já jsem tu s mým chábrem. No pojď, Ježíš, kam utíkáš? No pojď, přísko. Tohle je Joey. Můj starý kámoš. Máš lístok? Ja! Koč tam, poď, dávaj, točím to. To je debil. Nahrávaš si to! Padla som do Kanade. Čaute, nemá. 50 cent. Kozebec výplachník žump. Svarto, jediné co? Ale Pepega. Pepík. Dajte ma dole. Dostávam flashbacky z Vietnamu. Kukuričábo. Čo to kurva je? Tito Vito. Už ide blázen. Ahojte, volám sa Gregor a dneska ideme hľadať pedofilov. Čo je tu? Nesílej, pane, ja by hodné. Do piči. Giovanni Giorgio! Biele Čiže bajko je ja na si musím dobru. dať. Neviem, čo to znamená. Štoky. Kokos. Oh my god, guys, look at him. He died. Oh my god, and he was a virgin. Guys, he's dead. Died as a virgin. Čo som? Bomba! Čo je? Bomba! Vietnam! Ukrajina! A je zle. Tam je oný. Á, Líška, vidíš, akú má dieru? Hnusný škrátek. A to dosť veľa. Ty kokot. Si cítim jak oný v ukrajinských zákopoch. Áno, ďakúčko. Dano! To je zdarníčky! Jedeme do opusteného skladiště. Doufám, že tady najdeme nějakého pedofila. Jo! Ideme na to. Kobi! Egreši. Idem to ja skočiť. Pozri, já už letím. Bojím sa, a som gay. Yeah, boy!